18. mája uplynulo 230 rokov od posvetenia evanjelického chrámu v Holíči. Túto významnú udalosť si v poslednú májovú nedeľu pripomenuli členovia cirkevného zboru a ich hostia slávnostnými službami Božími. No je to skutočne krásna udalosť v živote nášho cirkevného zboru. A som rada, že sa tu stretlo tak mnoho hostí, aby prišli poďakovať sa Pánu Bohu a oslavovať ho. Tieto krásne výročie, ktoré potvrdilo, že tá viera v tých ľuďoch je. Je to krásna udalosť. S radosťou sme ju pripravovali a teším sa, že sme sa tu mohli stretnúť. Spolu so zástupcami evanjelickej AV cirkvi na Slovensku, Holíckej rímskokatolíckej farnosti a pravoslávnej cirkevnej obce v Holíči prijali pozvanie predstavitelia mesta Holíč, ako aj synovia nedávno zosnulého dlhoročného farára Pavla Proksu. Na službách Božích slúžili s holíckou zborovou farárkou Emíliou Talábovou dvaja rodáci z Holíča, farár Jan Čermák a farárka Anna Ďurcová. Kázňou slova Božieho poslúžil brat senior Miroslav Hvožďara z Vrboviec. Aj za pozvanie som vďačný, ale aj za to, že zbor funguje, zbor sa stará o svoj kostol, ale hlavne, že sa aj v zbore nachádzajú ľudia, ktorí majú radi Pána Ježiša, snažia sa ho nasledovať, veriť v Neho. Tak aj táto slávnosť je takým pozbudením, potešením. Narodila som sa tu, bola som tu pokrstená a mám k tomu veľmi osobný vzťah, k Holíču, aj k tomuto chrámu. Po vysviacke som bola pánom farárom Proksom a zborom vyslaná do služby kazateľky. No tak môžem povedať, že cirkevný zbor bol veľmi štedrý, vďačný. Vystrojili ma s luterákom, kamžou, všetkými knihami a hlavne Božím slovom do života. Potom som tu ešte aj dva razy kázala. Je to veľká podsta proste pre nás, že keď po rokoch prídeme do tohoto zboru a vidíme, že ten zbor neupadá, že stále ľudia sú lační po tom slove života. Takže povedala by som, že mám veľmi dobrý pocit z toho zboru aj pôsobenia tu našej sestry farárky. V spomienkach na históriu zboru a jubilujúceho chrámu Emília Talábová označila za významný dátum 2. jún 1787. Vtedy sa začala stavba evanjelického tolerančného kostola v Holíči, ktorý bol posvetený a odovzdaný do užívania na sviatok Svätej Trojice 18. mája 1788. Zaspomínala aj na Jána Klačányho, za pôsobenia ktorého bol chrám postavený a v ktorom ako prvý farár zvestoval Božie slovo. Veľkým farárom, ktorý tu pôsobil, bol Ján Jaromír Bor. Nazývali ho Ján Zlatoústy, lebo vedel zvestovať Božie slovo. To bolo mnohé roky, ktoré tu on pôsobil. Potom tu prišiel jeho syn Peter Bor, ktorý bol aj seniorom Mijavského seniorátu. Tiež to bol významný kazateľ, rovnako ako aj pán farár Proksa. Ako sme aj z úst pani farárky Ďurcovej počuli, že skutočne pre tých ľudí v tomto zbore žil a mnoho urobil. To není jedna, dve udalosti, to sú celé roky udalostí veľkých, že tí ľudia tu v tomto zbore skutočne mali dobrých duchovných otcov a duchovných vodcov, ktorí sa o nich starali. Slavnostné služby Božie obohatili členovia zborového spevokolu, zaznela báseň i krátky príbeh. V závere sa prítomným prihovorili predstavitelia cirkvi i primátor Zdenko Čambal. Aj z jeho úst zaznelo prianie, aby chrám, ktorý je jednou z holíckych kultúrno-historických pamiatok, písal ďalšie storočia svojej existencie a nachádzali v ňom duchovný pokrm aj nasledujúce generácie veriacich. Prajem tomuto cirkevnému zboru, aby duchovne rástol a to sa stane vtedy, keď sa nebudú vzdávať a obzerať na to, že čo ľudia povedia, keď chodíme do kostola. Len toľko si prajme, aby tá viera vrúcnela. Viete, že aby aj mladí, tak ako boli dneska tu, aby prichádzali do chrámu na služby Božie a aby zostali Pánovi Ježišovi Kristovi celý život verní. Aj mladí, aj stredná generácia, aj starší.